ja tu mám spolu s mojím kamarátom Patrikom. Čaute. A ideme si s našimi kolobežkami urobiť, predstavujem si tak, že 2-3 kolečka na také, sme na jednej dedine a ideme si urobiť pár kolečiek okolo tejto dediny a máme tu veľa snehu, takže bude veľa šmykov a dúfam, že bude málo nárazov, lebo keď bude veľa, tak potom môj kamarát nepôjde na tréning. A ukážem vám túto celú cestu. Tuto je taká, na to poviem, taká cesta, počkajte. Takáto. A musím ešte niečo dopovedať. Že to nebudeme robiť na tejto ceste, to budeme robiť tam ďalej. No a ešte som chcel povedať, že to, čo som vám aj vo viacerých videách hovoril, že za 50 odberateľov sa odhalím, tak som si povedal, že síce za 50 odberateľov som to mal robiť, ale si hovorím, že nebudem až taký zlý, tak toto je moja tvár, keď vidíte dobre a môžeme ísť. Paťo, môj kamarát Paťo tu, čo skúša výjsť z tohto snehu, ale to musíme takto preskočiť. Bude môj kameraman a Budeme sa striedať. no, tak budeme sa striedať a vyzerá tak, že musíme uhnúť, lebo autá tu chodia skoro každý deň a furt. A vyzerá tak, Každú že... sekundu. No, presne. Každú sekundu a tak môžeme začať. Paťo, tu máš telefón, natáčaj. Ďakujeme. Paťo, počkaj ešte takto. Tak keď ma vidíte dobre, tak to tu. A poď, Paťo. Dobre. Pozor. Daj, že padne s tým telefónom. Tak poď. No, Tak poď. čo? Poď. Čo mám takto ísť? Pozerám, to ide. Viete, prepáčte, ale ja natáčam video prvýkrát. Paťo, ti teda už ja hore, hore. A na mňa. A ideme pomaly na túto zónu. Potom tam dopredu, keď vidíte, tak tam ešte tam na tej zatáčke, tam bude veľa šmykov, Takže nebudete, dúfam, že sa aj budete čudovať, že budú aj nejaké možno zlomeniny. no a potom sa aj čudujte, prečo vám potom bude padať telefón, lebo bude to tak docela na blbo. Takéto videá nenatáča tak obyčajný youtuber, iba šialení youtuberi, ako sme my dvaja. Tu. Minule sme tu boli, to sme vtedy nenatáčali, ale chceli sme. No, My sme tu boli predtým na preskúmavačke, sme to chceli natočiť, ale vtedy sme nemohli. áno, lebo sme sa skoro dosrali od strachu, lebo tam všetko sa hýbalo, takže, Tak sme si hovorili, že to radšej nebudeme riskovať. no, A aj tak je to, jedno. ale možno na preskúmavačku, pôjdeme to skúsiť, ale Na budúce. možno, lebo neznáš taký, ako si myslíte, že oni sú taký No, my dosť riskujeme, Viktor, áno, niekedy riskujeme, ale až moc. Dobre, tak takto vyzerá naša cesta. Vyzerá v pohode, ale nebude. ukážem vám napríklad aký príklad. No, pozerajte, už aj ja som teraz skydol. Vidíte, šmíka sa tu jak neviem kde. Takže idem natáčať prvý asi ja a potom sa vystriedam. Po ďalšom časti, lebo veľké
ty riskotové. No, A takže Viktor môže začať. Dáme si to takto. Ideme do tieňa. A Viktor, môže začať. ja som tu aj ukážka však. No, O toto som ja vám hovoril. že je to dosť riskantné. Áno, a je to veľmi nebezpečné. A ťažko sa z toho dáva hore, lebo keď vstúpite zle, zase skynete a urobíte šnúru. A mimochodom, keď sme ešte kúkali o túto trasu, tak sa mi stala taká malá nehoda. No, vidíte? A tak odtedy sa troška bojím, že troška toho padne. A radšej my sme teda robili a hovoríme si, že za lajky a odbery to stojí za to. A prosím vás, dávajte mi lajky a odbery. Koľko by si predstavoval lajkov asi? Na toto video? Ale malé číslo. Tak asi 10. OK, tak aspoň 10 lajkov poprosím. A tak. Viktor, na chvíľu ťa preruším, ale chcem sa opýtať, si pripravený? No aj som. Dobre. Chceš začať od tadiaľto či od druhého konca? Radšej pôjdem tadiaľto, lebo Dobre. radšej Lebo od druhého konca je to... som nervózny, lebo táto tu šumíka, to mi verte. Tak aj vidíte. No, takže Viktor, 3, 2, 1, môže začať. Vidíte? Dobre. Videli ste, je to dosť riskantné, ale nebojte sa, ja riskujem ešte viac. No. Dobre. Paťo. Fakt, ale to si nerobíme srandu, to je fakt ťažké. Paťo, je to fakt riskantné, na tvojom mieste by som to fakt nerobil, ale pre lajky a odbery by sme to urobili aj obidvaja asi. Neviem. Potom ešte možno, keď sa niekedy stane, tak keby sme chceli, tak by sme mohli ísť ku môjmu kamarátovi domov, aby sme tam cvičili a že by sme si tam dali také menšie, jak to poviem, Také vojnové stredisko? no nie, takú menšiu súťaž alebo také niečo. To sa ešte potom s ním dohodnem a tak Paťo, chcem sa ťa opýtať, bojíš sa na tejto ceste, že sa pošmykneš? No, trochu áno. Bojím sa hlavne, že urobím šnúru. Tam skoro aj mne sa to stalo, keď som si zlomil ten prst. Skoro som urobil šňúru. Ale Paťo, ešte sa tak chcem opýtať, si pripravený? Veľmi. Dobre, tak poď, ale bojím sa No, ide od auto. teba. Takže... Ne, nejde, zabáča. Takže 3, 2, 1. No poď. Dávaj si pozor, je to fakt kluské. O toto som ja hovoril. Že je to fakt kluské. Aspoň vidíte, aké je to kluské, takže je to veľmi riskantné a veľmi hard. Však vidíte, že ledva to ide. Ledva ide. A mimochodom ešte vám ukážem, aké je to kluské. No akože videli ste, aké je to kluské, ale že ukážem vám tú cestu, že ako to vyzerá, keď je to také kluské. No Paťo, ešte to už doklepeš. Paťo, dobre. Ešte vám ukážem na tú cestu. Takto to vyzerá. Je to fakt veľmi kluské. Pozrite, len trúbka. O tomto som ja hovoril, že je to veľmi kluské. Tuto to takto je. Veľmi kluské. A veľmi mokré. Aj
není to len kostke, ale sami sú tu aj auta. No, takže musíme si dávať veľký pozor. Túto, to je ešte viacej klsky, tu som sa minule pošmykol. Vy to vidíte? Bahno doslova. Takzvané want to walk my shoes free for walk to asphalt to kicks. Potom, keby ste chceli vidieť tú ulicu, tak takto vyzerá. Je takáto. A je to tu fakt nebezpečné, je to klské tu. Takže sa prosím vás, nečujte, prečo tu je tu až také. A chcem vám ešte povedať, chcete, tak môžeme aj na inej strane ulici natočiť. Ale Do tohto videa, ale za to by to bolo moc dlhé. ale zase to nie je to, ale tam je to menej klské, ja to chcem urobiť také extrémne. No. Ale to nevadí. Ak chcete, tak môžeme natočiť dneska ešte niečo. A urobíme možno, že aj part 2. Ale musí tu byť aspoň minimálne 10 lajkov. Prosím. A možno, aby sme pre tie lajky urobili všetko, tak Urobíme ešte ďalšie kolečka. no nie kolečka, ale Ďalšie. video úplne o niečom inom. Dobre. Ale Takže Viktor dopovie túto poslednú vetu a to sa našim videom končí. prosím vás, dávajte mi aj nejaké lajky a odbery. A keď chcete sa na nás niečo opýtať, niečo úplne v kúde, sa opýtajte v komentárach. Ja vám na part 2 odpoviem, ale musí tu byť fakt 10 lajkov, lebo nebude part 2. A chcem, aby som streamoval. Musím mať 50 odberateľov, teraz mám 17, keď sa nemýlim. Keby nie, tak ma odpravte v komentárach. A urobíme part 2, keď bude 10 lajkov. Tak, tomuto videu už končí, tak čaute. Čaute.